Zahral si v Prahe nejednu roli, ale najväčšia je Mark Story. Teta Margit aj Banánko, ale ty si Peťo, Peťo. Čo sa týka tohto projektu, ja osobne som presvedčený, že to bude zodpovedajúce nášmu veku, ale hlavne, čo je dôležité, my to nerobíme z donútenia alebo z nejakého naháňania niekoho na sociálne siete, ale robíme to pretože to robíme už roky rokuce a sme v tom doma. Našu spoluprácu považujem za veľmi šťastné rozhodnutie. Ja osobne milujem humor aj hudbu, ktorú tvorí Ivanko. Myslíš pre Céline Dion? Pretože rozumiem mu. Dostali sme takú úlohu, odkiaľ zhora, no predsa zhora. Že jak vznikla naša spolupráca s Peťom? Tak to vám poviem. Ja som ho oslovil a mali sme stretávku kvôli inému projektu, zatiaľ tajnému, ale poviem vám, voľné pokračovanie nemeckého seriálu Inšpektor Derrick. A tam sme zistili vlastne, na tej stretávke, bolo to v McDonalde, v avióne, na terase, že vlastne nám vyhovuje humor, ktorý robíme spoločne a že sa doplňame. Stali sme sa dobrí priatelia a Peťo je naozaj talentovaný humorista a výborný herec. A takto vznikla pieseň Z hora, lebo nám niekto vlastne z hora celú túto ideu spolupráce poslal. Takže tak to bolo. Peťo, dávame vám silnú zábavu. Čo je ale výborné, presvedčil ma, že by som mohol skúsiť aj spievať. No, priznám sa vám, že to som trošku bral od neho ako žart, ale napokon sme ostali vraj veľmi milo prekvapení. No tak nie vraj. Ostali sme veľmi milo prekvapení, čo z toho vzniklo. Tešíme sa na vás. Len toľko. Odkiaľ zhora, no predsa zhora. Dávame vám silnú zábavu, cestelku aj funky náladu. Dostali sme takú úlohu, odkiaľ zhora, zhora. Dávame vám veľkú zábavu, cestelku aj funky náladu. Dostali sme takú úlohu, odkiaľ zhora, no predsa zhora.